Aby ste videli, my chytáme tam a budem to mať cez vodiacu tyč. Kokos, ty kokos, to je taká jazda jak svinia. Na jednu 24 guličku. No som zvedavý, čo to bude, ale išiel si dosť ďaleko. O 4 som to vyviezol a je tam nádherný šupinač. Chvíľu, fakt 10-15 minút, možno 20 po vývažke. Ahojte, čaute, dneska je skvelý deň, keďže som dostal pozvanie na Malý Dunaj a myslím si, že také pozvanie sa neodmieta, takže cestujeme na Malý Dunaj. Je začiatok mája. Máj je čo, kvieten? Vlastne budem mať 3 noci na chytanie, dneska je útorok, piatok musím byť doma. Podoťahujem a môžeme ísť. Môžeme, začnite to všetko so mnou, takže môžeme ísť. Počuješ ma? Áno, počujem. No, že vyradil si? Idem si ešte kúpiť jesť a už idem. Dobre, inak super, bude počasie, lebo je pršať, by trošku malo zapršať. Uh-huh. Hádam sa mi tie potraviny nepokazia. Začal len mesiac máj, takže není to ešte také hrozné cez deň. Navigácia mi ukazuje 2:20 cestu, 2 hodiny 20 minút, tak ideme na to. Jo! Ešte raz. Ono som ho dal zle, ukážem vám prečo. Konečne ticho. Keď ju pokrútim viac, tak sa nebude, teda nebude to rezonovať tak. Musím ju takto stočiť a uvidíte, že už to nebude hučať. Ďakujem za pozvanie, ešte si musím natočiť, aby vedeli diváci. Za maličko. Máš zvýhnutý iný podvozok, čo si hovoril? Mám zvýhnutý, hej, ešte svetla si vypnem. Takže videli ste Laciho, ideme už vo dvojici a tešíme sa obaja. Takže ideme všetky veci vybaliť a potom, keď budeme na vode, tak vám začnem asi natáčať. Peán ako povinná súčasť vybaví, ale kedy si to bol peán, no. Je tak. A keď sa ma pýtajú, máte peán, tak mám peán. Podľa mňa lepšia je táto tyčka. Ja som nie narábať inú. Momentálne tu není žiadna aktivita, tak niečo chytíme, tak to bude naozaj senzácia a bude to mať milión videní. Takže? Minimálne. Ale tvoje video, nie moje. Moje má tak 2000. A chytíš, hej? Chytím, jasne. Ty to máš podľa mňa o mnoho lepšie usporiadané ako ja. Ozaj, ja som zabudol do p***čie. Teto, jak sa to povie na... A ako to tam dám? Nijako. Ale spravíme jednu vec. A mám našťastie ešte túto. Môžeme začať našu púť. Vy budete s nami. Koľko to je kilometrov? 3-4. Nedá? Dobre, už ideme. Okay, takže toto bude naše miesto na najbližšie dni. A dúfam, že si to užijeme. Laci, ty si tu dokedy? Dokedy si tu? Do pondelka, hej? Takže ja tu budem od utorka do piatku a Laci až do pondelka. Divákom. Bahne. Ale fakt to bahno, tu je fest veľké. Bola tá ako... Toto je maximum, čo ja viem ísť a neviem, kde to je. Prečo nevieš ísť?
Ja ako chápem, nemáš prsačky. Ďako? Nemáš prsačky. Tak ja sa idem utopiť, no. Ty sa nechceš. Ja chcem takto skončiť svoj život. Svoj puť. Nie, dúfam, že nie, musím si zaťukať na niečo. A ne. O to ičom. Dúfam, že tu bude fungovať. To nemá čo. Ja tak... Neviem. Tak si skonč. Najlepšie bude, keď si dáme Hiva Bob. No. Ak to vyhráš. No. Tak budeš dole, na spodnom. Môžeme si hodiť mincu, ale nemám tu mincu. Takže. Hip, hop, hop. Dobre, hotovo. No tak, tak ja som tu. Vybavené. Tak, si tu. Ale nie si rád. Kapre sa ešte nemôžu tu nachytať, že oficiálne? Nikto ťa nemôže obmedziť chytať na boilies a na boilies chytáš... No, na boilies, no. Takže ty keď chytáš na boilies, tak my chytáme amúre, karase a bolenie. No. Takže, tak je to, uvidíme čo. Uvidíme čo pôjde. Prívlačiarom napríklad. Aha. Cítim, že niečo tečie. A cítim, že je to pivo. V zadku. Máš odo mňa, na poli tanky. Ako rastie takto síce, ale tam potom má ťažisko. Skôr sa bojím o tieto stromy, o tieto. No ten bude padať úplne takto na mňa. Tak potom dobre, tak potom ja som v pohode. No tak, môžeme chytať. Ešte spacák. Viete čo, potom vám asi budem natáčať, keď to všetko vybalím. Niekto kotvu nepoužíva, ja ju používam. Kvôli tomu, že mám istotu, že budem na jednom mieste. Že ma nebude hýbať, že ma nebude posúvať. Na aké gule ideme chytať veľkosť? Ja mám dve 24-ky. Čo? No. Ja som nastavený, že na 18-ky idem chytať, možno a na, až alebo na menšie. Alebo keď dávam, tak 24-ku s jednou popkou, to mám najmenšiu na strom. Mhm. Tak... No, takže... Tak pôjdem asi aj ja do väčších. Poď pod 20 nechoď s popkou, mm-hmm. veľkou popkou. Mm-hmm. Čo mám na stoličke? Fuj. Počúvam, poď bližšie. Že doniesol si také kamene, čo ryba tu ešte v živote nevidela. A? Takže ty nemáš šancu chytiť na, tú, na to boilies nič, lebo ryba ti toto bude odsúcavať. Tam kameň. Ak chceš kameň, tak ti dám nejaký. Nechcem, ďakujem. Do hlavy. A neviem, že čo bude tá ideálna voľba. A ja tu mám iba 20-ky, počúvaj. Ja tu mám iba 20-ky, tu nemám 24-ky. Nie mi to ľúto, ale aj tak podľa mňa už bol taký vyhynutý. Suchý je nejaký. Jasné, že už som popichaný od pichľačov. Riadny pichľač, mám prste pichnutý. Nevadí. Dáme toto ako vodiacu týč a uvidíme, ako budem, teda vy uvidíte, ako budem chytať. Zapichnem to pohode do toho bahna. Ne, aký človek chodí normálne, že cez neštelovku na hlave? Tak... Tomu zhovoríš vždy pripravený na tmu. Alebo debil. No rozmýšľam, že dám toto do bahna v pohode? Túto, však to zapichneš po čo, hey? Podľa mňa, jasné. Ok. Aby ste videli, my chytáme tam a budem to mať cez vodiacu týč. A spodnú údicu budem niekde tam dávať. Mám úplne zle natočenú. A teraz si nemôžem prejsť. Tak, tak. Ešte si ju takto natočím. Ups, to ide. Tak, v podstate pohode. Budem mať tadeto vlasec a tam budem chytať. Kvôli tomu, že kebyže chcem odtiaľ dať, tak jednoducho mám tu takto prekážky. Mám viacej možností, ale idem začať chytať na lososa. Losos 20-ky. Salmon Maple. Nasypem si ich do kybľa. Dám celý kybeľ. A ešte likvid pečeňový na nich. A budem dávať aj popku Spicy Squid. Uvidíme, že ak bude fungovať. Je taký vankušik nadipovaný. A na začiatku tam dám aj Method Mixové gule. Ono sa to aj do bahna nasaje, takže budú tam v kuse niečo cítiť. Dajme tomu, že jednu budem dávať do plitkej vody, tam, kde to ešte vôbec neťahá. Takže ten Method Mix tam bude, myslím, zaujímavý. Takéto gule tam idem naházať. Odpadávacie kamene idem dávať. Miesto olova. Kvôli tomu, že nič ma to nestojí. Láci už má vyvezené. Ja ešte len idem na to. Takže jedna popka, teda vankušik, bude to nadľahčovať guličku.
popka, 20-ka gulička, ešte zaliatá v likvide a dám to pod háčik a uvidíme, čo sa bude diať. Tak. Na spodnú dám čo najmenší kameň, keďže ju idem dať do bahna. Sonar nemám so sebou, takže idem si vyďukať dno. Skúsim, aká je hĺbka. Bahno teda fest. Pôjdem ešte ďalej. Vidíte to blato? Začína pršať just. Just keď idem vyvážať, tak prší. Nevadí. Dajme tomu, že budem chytať na tento bod. Tuto budem dávať. Ako je táto tyčka vo vode. Nevadí, dáme to do bahna. Hodím si kotvu. No tu je fakt plitká voda. Ja si to ešte poskúšam vždy tak ponadvihovať, že tam není moc bahno. No aj keď je tam bahno, ale... Je tam bahno, ale není to až také zlé. Takto. Tak. A je to tam. Môžem ešte nadvihnúť. Tak. Môžem nechať. A hodím k nej guličky. Keď stačí. Takže lososové pelety, takže salmon maple pelety. Sú to rovnaké pelety ako bojlisy. Stačí. A ešte metod mixové gule. Tu na plitkej vode mi ich nebude unášať. Takže metod mixové gule ešte takto. A tu môžete vidieť moju vodiacu tyč. Môj vodiaci papek. Večkový. A iba takto to dám cez neho. Skúsim vysadnúť a nezapadnúť do bahna. Ešte si to tu musíme zušľachtiť, teda ja si to musím zušľachtiť. Nech nie som ako nejaké nekultúrne hovado. A to isté dám aj na túto. Tu nadám väčší kameň, keďže ju idem dávať do koryta. Hen tu mám vyvezenú cez vodiacu tyč a tuto idem dávať, ako je tá tyčka, tak viacej takto na vodu. Takto. Šuba dole. Je tam. Neviem, či ho vidíte. Neviem, či ho vidíte. Ale tak pekný, no. Problém, tak čo ti to povedz teraz do očí, dobre? Treba, chcem to počuť. Treba nejako začať. To asi niečo mám, že? Či? Môže byť aj čosi zachytené len. A ja pani jazda. Jazda na ľavu. Je tam, isto tam je. Keď je padak, tak viem, že tam není nič zachytené. 11 hodín, možno pol 12. je. Z začiatku taká jazda neskutočná. Asi povolím. Tak. Ja nič nevidím. Ešte okuliare mám. Sme nad ním. Kokos, tak vypadá moc pekne, ak takto ťaha. Točím. Toto vypadá dosť nádejne.
nie z tej plitkej vody, ale z korita, z Dunaja, z malého Dunaja. Neskutočne si ocením. Šupinač. Do motora sa mi v daždi. Môže byť fakt pol dvanástej. Za chvíľu to ideme vytiahnuť. Nechcem mu moc povoľovať, keďže fakt sa mi môže ľahúčko zachytiť do niečoho. Yes, je tam. Je tam, je tam, je tam. Nejdeme si ho asi ukazovať na foťaku. Pustím ho odtiaľto. Nie, že si ho nevážim, ale kvôli tomu, že chcem to tam ešte dať na tú chvíľu, kým si to vytiahneme. Kde si? Ukáž. Ukáž sa. Tak. No, či ukážeme si ho aj na foťaku? Ukážeme si ho aj na foťaku, keďže není až taký malý. Podobný ako Laci chytil, o čo si možno trošku väčší. Tak, zatiaľ to musím dostať, lebo tu je neskutočné bahno. Pekné rybky. Sú to odtiaľto. Možno ešte nikdy nechytené. Mám aj jedného fešaka z divokej vody. Z Dunaja, z malého Dunaja. A tak to si ho ukážeme. Má tak možno 7-8 kg. Pekný šupík, fakt. Neskutočná jazda. Išiel som za ním. Nemusí byť veľký, ide o to, aby vy ste mali s neho potešenie. Aj mám s neho veľké potešenie. OK, idem ho pustiť nazad. Ide nazad divočak. Ide nazad. Musím ho dať ešte do hlbšej vody. Tak. Moc ďakujem, moc. Takže majú to tam znovu vyvezené a idem si ešte pospať. Čo je, mačka? Nie. Čo to je? Toto sú malodunajské paviány, ty kokos. Ako vypadá? Miau, miau. Mačka u nás, to nie? To nebola mačka, to bol on. Jak sa volá s tými veľkými krídlami? Ale také obrovské to je. Páv. Do polnoci sa nám podarilo chytiť nejaké 3-4 ryby. Ja som jednu natočil, ty si jednu natočil. Tie väčšie samozrejme. Potom ráno som vstal. Ale nejak sa mi moc nechcelo, takže iba nahodil som jeden prúd do vody a to bolo vlastne všetko. Cez deň to je také hluché, cez deň keď príde ryba, tak to je väčšinou vždycky veľká ryba. Mm. Takže to je to pozitívne, že keď fakt spravíme nejaký záber, tak treba dávať pozor, že proste to môže byť veľká ryba. Mm. Treba ísť hneď za ňou a snažiť sa ju zdolať. Povedz, čo je nezvyčajné. Skrátka ešte veľmi zaujímavá vec. Že proste všetky ryby, všetky zábery sme mali z horného prútu, aj vlastne aj ty, aj ja, tak povedia zo stredného prútu, lebo ty si v strede ako keby. Lenže, ako hovorím, cez deň sa ryby zdržiavajú na pličine, čo je tu vedľa nás, tak čo keď oni vtedy vyrazia Do nočného života, života. A proste odtiaľ prichádza, neviem, aj to je, môže to byť, neviem. No. Miš, neviem, či som mal natočenú. Počkaj, skúsim mu ešte chytiť. Už nevidím. Taký potkan. Dobre. aby ste videli, že to, čo je zaujímavejšie, tak to natáčam, nie? Áno. V danej situácii, takže áno. Myš ma viac zaujala viacej. Dobre, ďakujem. Laci ukazuje, že ak sa tu chytajú obrovské ryby na Dunaji. Tu to máme. Ja som takého taká príte, nie? Z toho to bude veľký fešak v budúcnosti. Toto mám bahno na nose. Ale veľmi krásny. Toto už je pravdepodobne tu narodený kapor, podľa mňa. Jasné, že? Však kto ich tu nasadza, nikne? Na Malý Dunaj sa nasadzajú. Nazdar. To je taká potreba prirodzená pre slunca. A ináč si povedal, že cez deň tie veľké idú, nie? No, nekáno. Cez som si nasral do huby. Cez deň idú veľké, jasné. A nakoniec chytíš najmenšie. Ale som ti povedal, že z 10 záberov dve sú také, že môže sa stať, že aj malá ryba, no. Mhm.
Takže zatiaľ ti to vychádza, uvidíme dokedy. Kokos, tak toto ste mali vidieť. Kapor, fest veľký. Možno ešte vyskočí. Jasné, kapre sú to. Kým som nezačal natáčať, tak sa ukazovali viac. Je to ťažko zozumovať na ten bod, kde sa vyhodí. Neviem, dotiahnem si naviak. Je asi nejakých 7 hodín, takže toto idem dať do 12. takúto peknú montáž. Dal som si na nej záležať. Cez deň sme moc nepochytali, tak snaď pôjdu. Takže túto údicu idem dať dneska dozadu, tam kde sú tie tyčky. Čiže odtiaľ to končí bahno, začne pevné, tam to dám. Keď mám takéto zeliny zachytené, tak iba dám špičku do vody, potiahnem a tá zelina sama odtiaľ odpadne. Ako to tu vypadá. Ak ťahajú za popku, tak asi mi to takto ostane, ale aj tak je tam tento stoper a nechápem, že to nejde, to musia fest za tú popku ťahať, aby tá gulička zbehla nižšie. Tak nakoniec idem dať iba jednu guľu pod hačik, keďže za každým tú popku vytiahnem takto od guličky. Gulička sa zosunie. Takto to tam ide. 1.20 Salmon Maple a snáď na to niečo chytíme lepšie. V gumičke odpadávací kameň, obyčajná montáž, klip, jednoducho nadväzec, ako používam všade. Takže takto ju spustím. Je na dne. Kúsok potiahnem a je na čistom. Cítim, že čisté dno. Pecka. Pecka, toto ma teší moc. Hodím k tomu asi, ja neviem, zase 10-20 guľí, nejaké pelety. Tuto mám spustené, cca asi vypočítam, že ako moc mi to bude padať, ako moc mi bude voda ťahať, kým to padne. Je tu 1,5 metrová voda, takže to hádžim iba kúsok nad to. Som veľmi spokojný a podľa mňa odtiaľ niečo bude isto. Mám takého tušaka. Mne tento pontón už nefunguje, tam keď sa postavím, tak by som skončil vo vode. Už je zhnitý, takže ja musím chodiť cez vodu. Hádam, budem mať šťastie, keď tu mám pavúka. Do 12. to tam necháme. Môže byť tak 6-7 hodín. Neviem vôbec, aký je čas. Viete, čo tam je? Viete, čo tam je, tento pako? Gulička dobitá. 11 hodín aj niečo. Nejaké minúty ešte. Už tam asi aj nejdem dávať. Tak zase potom ráno. OK, takže idem vyťahnuť aj túto. A mám tam tohto cejna. OK, tak zase ráno to tam hodím. Vyveziem. Na spodnej mám niečo. Tak som zvedavý. Iba taký ťukanec a sa povedať padák. Není možné, on šiel naspäť k nám. Aha, tam je niečo väčšie. Kapor tam bude podľa mňa len... Jak som mal dole spustené, teda vyvezené, tak on šiel naspäť k nám. Ale nebude asi veľký, ale to je jedno. Aj keď možno... Ja by sa nám tam ešte nepomotal. Zaujímavé, že ak som to mal dole vyvezené, tak jeden padák, iba jeden ťukanec a objavil sa, ako máme údice pod našimi údicami, pod našimi palicami. No, tak není malý. Počúvajte, není malý. Bože, ja som šťastný. Ešte ho vytiahnuť. Není malý. Koľko tu sa mi zamoce? Nie. Tak. Šupík. No neviem, či nemám zamotaný ešte druhej udici.
Je to tam. Je to tam. Fúj, som sa zľakol. Je tam ešte. Ty vole. Tento je väčší podstatne. Na začiatku som si myslel, že to bude niečo menšie. Mám tam maličký háčik, iba osmičku. Musel som zjemniť, keďže nejako moc mi nešli. Ty vole, to je šupík. Môžete vidieť, ako mesiac svieti. Ticho, kľud, vtáčik ešte butajú. Nika tam, nech mi nejde hlavne. Kokos, nechce sa mu vôbec ísť z vody ani za nič. To už mi nefunguje. Ten rapkač na výjaku mi už nefunguje. Takže učujete iba, ako sa snažím ho zastaviť a ide si svoje. Dlhý šupík. Dlhý šupinač. Sa nevzdá iba tak. Len tak sa nevzdá isto. Poď, poď, poď. Zoberte, že chvíľu po vyvážke. O štvrtej som to vyviezol. Ty kokos, ak si ťahá, to je neskutočné. O štvrtej som to vyviezol a je tam nádherný šupinač. Chvíľu, fakt 10-15 minút, možno 20 po vyvážke. Musím ho dostať, už bude môj, si myslím. Či ešte nie? Nedávam mu moc, ale zaujímavé, že takto dokáže bojovať. A tieto šupiky sú fest bojovné. Ešte keď sú také obstojnejšie, väčšie, s veľkým chvostom, ako tento. Tu nejaký malý sa vyhodil vedľa mňa. Už som asi 100 metrov poniž nášho miesta, kde sme s Lacím. Musím ho už dostať. Ďakujem. Ty vole, neskutočný, ďakujem, fest. Ty vole, to je tank. Ešte spadnem s ním. Zas sme sa tešili zo 7-kilových, tento má možno tak 12. Za chvíľu bude svítať. A chytil som neskutočného šupinača z malého Dunaja. Strašne moc si ho vážim. Proste taká radosť vo mne. Rána vyvážka po 10-15 minútach je tam takýto neskutočný šupik. Ty vole. Tu ho máte. Proste čo k tomu povedať? Videli ste súboj a ty vole, som taký šťastný. Fakt taký šťastný. Ukážeme si ho ešte z tejto strany, kde ho vidíte. Ty vole. To je diamant, fakt. Diamant z tejto vody. Idem ho pustiť. Díky. Teraz 50 skoro. Vynulovaná váha a dá sa povedať cez 11 kg. 11,50. Akurát volám s kamošom, hey. Kolegom Imrom a pôjdem spolu na ryby. Jdeme si na peknú rybu. Pekný ešte, ale krásny. Ešte ho ukáže. Fakt pekný. Pekný, pekný. Necháme ho chvíľu takto, nech sa začne hýbať sám. On pôjde, lenže to je plitká voda. Ide si. Áno, ja, áno, máš pravdu.
Vidíš, pozeraj, tu je taká voda, takáto žeby. A jak sa tam schová tá ryba, proste, nevidíš ani skôr. No, v takejto vode a môžu fungovať v pohode. Áno, ti gratulujem. Ďakujem moc. Idem si naviazať novú šokovku a môžem mu tam znovu dať. OK, toto bude stačiť. Tak. Už som si olízol prst. To. Začína svítať. Tak ešte je šanca pochytať do obeda. OK. Takže ide to tam. Musím vždy dávať bacha, nech sa mi to nezamotá. Ale už mám s tým skúsenosť, takže pohoda. Tak. Pekne ide ku dnu. Pekne pomaličky púšťam, pomaly. Tak a môžem ešte kúsoček potiahnuť, nech mám istotu, že budem mať nadväzec narovnaný. Tak. Sa mi toto začína čím ďalej viacej páčiť. Dáme cestičku. Tak. A ideme k miestu. Ešte Laci nechytí nejakú bombu a bude to. No počúvajte, zakiaľ ja som spal v bivaku, tak Laci vytiahol jedno hebedo. A ideme si to natočiť, fest sa teším aj ja. Lisec, z Dunaja, z malého Dunaja Lisec, tak to som zvedavý. Jole. Tak ideme si... Veľký Dunaj z AliExpressu. No, ideme si ho natočiť na foťaku, na dvoch foťakoch. A ešte aj všetko možné zapneme, čo sa len dá. Pán Lisec. Rolujeme pomôžku. Však hovorím, kým nachystáme kameru, všetko, vieš. Keď sa nachystáš, vieš, tak kde ho máš nechať? Pomôžke? No však áno, to určite, že nie by som to nespravil, ale... No. Hovorím, zatiaľ ho tam necháme v podberáku, tak bol, ako videl si, že dobre to bolo spravené. Mm. Hovorím, nie je preto, aby si si oddychol, ale aby sme si nachystali veci, len čakám, kým sa zobudíš. Ja som si pospal dneska pekne. Proste toto je fakt zážitok z malého Dunaja. Neskutočný, netreba tu žiadne magické hranice, nič, proste stačí takýto krásny Lisec, lebo však z týchto listov tu není až tak veľa, fakt. Ja chodím už nejaký ten rok na ten malý Dunaj, ale tuším, že toto je môj druhý Lisec, čo je cez 10 kg. Takže paráda, fakt, toto video bude asi topka, už aj vidím, že u mňa bude toto obľúbené, lebo naozaj darí sa nám tu veľmi dobre, chytáme krásne ryby, takže super. Oh. Gratulujem. Ďakujem ti veľmi pekne. Ideme si niečo ukuchtiť. Laci si dáva... Ty máš čo, nejaké meso? Nech to krytovička. Ja si dať obyčajnú vysočinu a praženicu. Ona je tak masná, že to není až možné. Vysočina. Ano? Tak masná. To... Na toto je to fajn, že nemusíš olej používať. Ja podľa mňa... Problém, lebo som olej nedoniesol. Olej je podľa mňa viacej škodlivý ako tuk. Ja nechcel som doniesť olej, lebo hovorím, že sa toto meso, toto mi vlastne Mário odsúhlasil, že môžem to jesť. A toto hovorím, má toľko masti v sebe, že to viem piec bez problémov. Dáme koľko vajec? 5? Dáme 5 vajec. Vám isto sliny tečú za počítačom, že? Takže iba takto štipku soli. A čo tu máme ešte? Nejaké huby? Nie, jedno. A uhorky. To je proste rieka, to ryba tu migruje hore, dole. Musíte sa žiť s týmito podmienkami, skúšať. Bahno, pevné, niekde medzi to dávať. A tak no. Nie je to jednoduché, ale zase dá sa to zvládnuť. We'll be right back.
strašne jada. Ty vole. Kokos, ty kokos, to je taká jazda jak svinia. Na 1,24 guličku. Na 1,24. A z tohto bahna sa vymotať. Ty vole. Inú diaľku si išiel, dúfam, že mi tam niekde nezajde. Môžete vidieť tú divočinu všade, v okolí. Zážitok, je to zážitok. Ešte nie. Chcem ho vytiahnuť fest. Cez deň takýto fešak. Nádherne sfarbený. Dostrebordná sfarbený. Malo, je to tam. Je to tam, yes. Ďakujem. Ďakujem, Dunaj. Malý Dunaj, ďakujem. No. Kokos. To je teliatko, dámy a páni. 24 gulička jedna, Salmon Maple. Počkajte ešte, aby sa mi takto, aby si sa neotočil. Takto, takto. Išli sme si ľahnúť a v tom ako spíme, tak neskutočná jazda. Vyjakne mu háčik. Aby ste videli, tak na jednu guľu na dno. 24 na dno. Čistá papuľka. To je to, že možno nikdy nevidel háčik ešte v živote. Musím zase povedať, že ten noci ťahal o mnoho viac. Tento ťahal tiež pekne, ale na začiatku, keď ešte som šiel za ním a potom už išiel celkom ľahko. Necháme ho chvíľu takto vo vode. A idem si nastaviť foťák. Za chvíľočku mám nastavený a môžeme si ho natočiť. Proste každá ryba je tu extrémne veľmi cenená. To je šupík ako bejk. Ale ja si myslím, že nemám už pamäť. Či? Ide to? Ide to. A veľmi ma teší, že mám teda natočený súboj aj cez deň. Videli ste, aká jazda. Obidvaja sme spali, aj Laci a ja. A zobudil nás tento fešak. Čo chceme, ja som na takejto vode, to je to veľký úspech a veľká vďaka tebe. Gratulujem ti ešte raz. Ďakujem. Takže ukážeme si ho takto na foťaku. Laci ma aj odfotí. Na mojom, tak na mojom ma odfotí, ešte ideme ho pustiť. Ahoj. Môžete vidieť, v tej plitkej vode sa vám zdá, že má maximálne taktik okolo 60 cm. A ja, že ma ty ťaháš. Ešte sa musím odmotať a môžeme ísť. Navíjak už má najlepšie za sebou. Toto bude
budúci velikán na tejto vode. Tak, vidno ho. Ahoj, čau. Díky. Mňa čaká ešte jedna noc v tejto divočine a snáď ešte možno niečo chytíme. Takto ako jedna banda. Ešte David má ísť ku nám chytať. Nekem ešte nekem ešte ešte nekem ešte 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 A Peťa? Ja nie. Je s nami už aj kamoš David a čaká ma ešte jedna noc, takže chceme mať všetky údice nahodené. Aby sme sa zmestili, tak musím použiť dve takéto večkové tyčky a cez tie tyčky si dám teda dneska na noc obidve tam niekde dozadu. A toto ste už videli. Jednoducho zapichnem mu do bahna. Tak, to je ono. Musím si odsúvať. To si ešte ohnem. Ďakujem. Ale stále podľa mňa najlepší bol ten šupinač môj, že? Prečo? Bol môj. Prečo? Nie, nie. Tak ten lises bol tiež pekný. No. Môže na sumca. Cein, hej? V latinskom názve. V latinskom názve. Puždikací kotes. Loskototos. Spodnú idem dať do plitkej vody. Dal som mu na hranicu toho, kde to padne z bahna do pevného. O meter ďalej je už bahno, tu na kde som to dal, tak je už začína byť pevné a podo mnou je pevné. Oni isto budú chodiť do pličín noci a toto je také miestečko, že tie kapšíci by mohli tady to chodiť. Posledná moja noc. Dáme cez vodiacu tyč. Vodiaci papek. Fajn. Cez vodiaci papek a môžeme ísť k miestu. Musím to mať došponované celý čas. Keď povolím, tak sa mi tam spraví také oko a to tam nechcem mať. Zaistíme si ju touto tyčkou na stan. Tak. David bude mať dneska šťastie. Vidno, že to je hovno. Asi hej. Od nejakého vtáčika miestneho. Čiže len som počul, že čo to bolo do OK, no. My sa ideme ešte najesť. A potom asi zaľahneme. Nie do jedného spacáka, vy ste si nemysleli. Prečo? Vy dvaja hej, ne? Či? My hej. Tak ja budem spať sám. Ja som to si zabudol spať, takže... Po latinské názvy Abramis. Náš názov je aký na to? Losko k***s. Však, treba si vážiť aj cejny, hej? Takže, kto si ho bude vážiť, keď máš to tam vyvezené, čakáš na to pol dňa, kým sa to pohne, a na konci vidíš to... potom cejna, tak ťa ide... Ja si tie ryby vážim, ale nech si tie ryby... Takto. Sú to cenné ryby. Sú to cenné ryby pre feedristov, ktorí chytajú na ultralight feederky. Ale keby si idem zachytať len tak na červíka, tak OK, počítam s tým, že aj cen ma možno poteší, keď je pekný veľký. Áno, však. Zubná hygiena musí byť. Mám na davu. Povolím. Si umýval zuby. No, však nikto tam není. Ahoj. Ide aj do jazdy. Ja si umývam zuby a v tom mám čosi zachytené na mojom háčiku. Čakáš ešte, že pôjde? Čakal som a nič. Som zvedavý, čo to bude za kujaka. No, tu bude nejaký malý. Maličký šupinač. Na veľkú 24 guľu. Keď vidím, aká je tá guľička obžutá, tak neviem, že či tam bude do tej 12. hodiny. Vidíte, malý šupík. Ahoj. Ja už mám odchytané, takže som spoko. Takže idem si doumývať zuby.
a do 12:00 snáď ešte možno niečo bude. Dúfam, že chalani pochytajú. Potom o 12:00 to musíme vytiahnuť podľa našich skvelých zákonov. Zase na tú istú po pol hodine asi. Padak. Som zvedavý, čo tam bude. Môže to byť pekný kapor zase, ale ide k nám. To čo je za tučko? Zase pleskač. Čo vám poviem? Tak. Toto jednoducho nechcete chytať. A tu má nejaký kusanec od niečoho. Toto nechcete. Čau. Aspoň nie týmto spôsobom. Keď chytám na dažďovku, tak pohoda. Ale takto nechcete chytať. Jednoducho tieto pleskač. Viete čo, tak idem tam dať suchú pečeňovú guličku. Ona je dosť pevná a není taká voňavá. Takže hadami do nej nebudú až tak utočiť. Takže takto jedna pečeňová gulička, suchá, nejakého lepšieho kapra na to chytiť. A hodím k tomu iba čisté guličky, čisté boilies. Je 10 hodín, takže do 12:00 ešte to tam môže ostať. Aj na tejto mám čosi. Aj na spodnej mám, takže idem dať na obidve pečeňové guličky, keďže sa mi nechce v kuse chodiť po ne. Ja si 10 hodín do 12:00 to tam chcem nechať. A jednoducho, tento losos je moc asi na nich taký atraktívny. Menšie tu už nie sú, že? Takže idem dať aj na túto pečeňovú guličku, keďže proste nechcem takéto malé ryby ťahať. Viem, že tá pečeňová je selektívnejšia a není ani nalikvidovaná, takže dám mu tu na doplitkej vody. Túto boilies dávam vždy, keď si neviem pomôcť. A niekedy to pomôže, že ona vyselektuje proste tú väčšiu rybu. Dotiahnem si. Tak, oni tu idú. Iné veci vo vode. Do najväčšieho bahna to idem skúsiť dať. No to bahno je veľmi úžimné zase. Takže dáme takto. Ťahám. Je to tam. Aj plitká voda. Oh, vidíte, že to nejde s neho. Aj kotva bola bahne. Kokos. Fúch. A kto? Ahoj, to odtiaľ von. Nechal len mňa zobudím, a keď možno si zobudil. Chvíľu po vývážke, o pol piatej zase. OK, takže toto je na pečeňovú guličku, tak som moc vedavý, čo to bude. Má sa dostať ešte do člnu. Vidím ho. No poď. Ísť podo mňa sa snaží za každú cenu. Tak toto je taký diviak, nie je veľký, ale bojuje fest. Tak užívna voda, že tu nám musí žiť kadečo. Má takú peknú jazvu. Pekné jazvy má. Kde máš háčik? Háčik už nemá. Aha, vypadnú tu montáž z papuľky. Ostaň, nemeď sa už. Na boku má takú jazvu, takže podľa tej jazvy ho môžete spoznať potom inokedy v budúcnosti. Aj na pečeňovú guličku, čo mu chýba do veľkosti, to doháňa bojovnosťou. Takže divočak miestny. Je to iné chytanie ako niekde na nejakej ľahkej vode. Vlastne toto je neskutočne uživná voda a oni vôbec tie naše guličky nemusia papať. Iba chcem tým povedať, že na niektorých vodách sú tie ryby závislé na to, čo im tam dajú ľudia žrať, jesť, lebo tie vody neuživia. Toto je jednoducho taká voda uživná, že tu oni vôbec nemusia vyhľadávať naše boilisy a podobne. Tie naše boilisy sú tu jednoducho len ako nejaký bonus. Keď vám ukážem toto bahienko, tak v tom sú živočíchy, patentky. Ma to fascinuje, že ako to musí fungovať. Dobre, tak už chce ísť. Tade. Tam.
Takže za chvíľu bude svítať. Neviem, či ideme ešte spať. Možno si ešte ľahnem na chvíľu. Kosa. To je jazda. Fúha. Ty vole. Dáme takto. Zase na tú istú. Ty vole. Zase na tú istú. A po... v 10-20 minútach. Takže po chvíľočke začína nám svítať. Máme tam ďalšieho. Boh vie, že čo, hej? To ešte neviem, že čo tam je, hej? To môže to byť kľudne aj sumec, kadečo. Takže uvidíme. 5 hodín je asi. A znovu tam mám čosi. S tým, že už aj niečo vidíte. Uvidíme, či to bude kapor, môže to byť aj sumec, aj kadečo. Blížime sa už k nemu. Á, neni, do zadku. Či je? Je, je, je. Je našťastie. Tam je akože fest plítka voda. Á, neni, je. Je, je, je. Ty vole, to bol kopanec. Tak som sa zľakol, taký kopanec som dostal. To sú nejaké bojky. Či čo to je? Konar. Idem s tým na hlbšiu vodu, keď tam ťaha. Tu na to bude bezpečnejšie. Zase chvíľočku po vyvážke. Podo mnou a ľahá si na dno. Dámy a páni, tak tento môže byť celkom fajný, podľa toho, ako ťaha. Cítim aj váhu. Neskutočný súboj. Stále vravím, že neskutočné. Neskutočné, neskutočné. Dole, videl som ho. Jednoducho je to sen. Tak mám taký pocit, že sa mi sníva. Všade vtáčiky, divočina, nikde nikto a ja si to užívam, ja si to fakt užívam. Je niečo po 5 hodine, začína svítať. A mám tam neskutočného bojovníka, zaveseného. Ty vole. Som dosť veľký kus pod našim miestom, kde chytáme. Počujete všade štebot vtáčikov a do toho bojujete s dunajským kapšíkom. Snažím sa vám to natočiť tak, aby ste sa mohli vcítiť do mojej kože. Dúfam, že za počítačom máte z toho podobný pocit ako ja, aj keď asi nie je ten istý. Ale ako fakt, je to bomba. No poď už, poď. Už by sme mohli ísť. Tak ako fakt tento, čo vyvádza. Divné, že tam ešte je. Neviem, ako je možné, že 10 minút, aj viac ako 10 minút, možno už ho neviem dostať. Už keď toľko spolu bojujeme, tak nechcem mu háčik vyrvať z papuľky. No ale tu ho máme. Neviem, ty kokos, je taký diviak zase. Že ťaha, bojuje ako o život. Možno sa mi zdá, je špinavá voda, takže ťažko sa odhaduje. Vidíte väčšinou iba chvostík takto máchať. Takže zapnem zase, keď sa k niečomu dostaneme.
Počúvajte, my chytáme asi, koľko to môže byť? 500, 600, 700 metrov vyššie. Taký kus ma stiahol tu na to, je neskutočné. Ukážeme si tohto bojovníka. Tu je. Cca tých, neviem, 7, 8, 9 kg. Fakt mi tu nejde o váhy. Proste je nádhera, že vôbec tu nám môžem byť. A že si to môžem takto užívať. Pekný šupinač. Fakt pekný. Dneska je piatok, idem to za chvíľu pobaliť, čaká ma cesta domov a myslím si, že na toto budem ešte veľmi dlhý čas spomínať. A to je aj výhoda týchto videí, že točím videá, si ich môžem hocikedy aj v zime pustiť a takto zaspomínať na tieto skvelé zážitky. Pekný chvostík. Ako išiel cez tú plytku vodu, tak tu má nejaké ošuchnutia, šuchnutia. Bojovník, ahoj. O tom niekedy inokedy sa vidíme, dúfam. Ďakujem. A znovu tam je. Toto moc neťahá, tak som zvedavý, čo to bude. Myslím, že niečo mini. Toto bude niečo maličké. S týmto sa natočím asi aj na foťáku, či? A nejdem ho zbytočne ťahať. Počúvaj, ty si chcel čo s tou guličkou? Aha. Olizoval a pichol si háčik. Proste takéhoto malého kapra som nechytil. Nepamätám ani kedy. Ahoj. Z toho bahna moc nejdu. Všetko odtiaľto. Možno keby, že dám popku do toho bahna, tak áno. Lenže tým, že tam nemám popku, tak si myslím, že tá moja gulička je v sedimente utopená a z toho bahna jednoducho ani ťuk. Čaká ma všetko toto vyčistiť, pobaliť a môžem ísť vysmiatý, spokojný. Najťažšie je vždy tento odchod a čistenie veci. Vlastne ja som taký zašpinený všade. Aj teraz som si pozeral z GoPročky nejaké zábery, tak som si všimol, že riť mám špina ufest. Umývam bahno riečím bahnom. Nejaký slimak. Čistý není, ale o čo si lepšie, ne? Na budúce mám ináč vyhliadnuté tam nižšie jedno zaujímavé miesto. Takže isto sem ešte niekedy pôjdem chytať, akože tohto sa nedá zdať. Ostanú tu po mne iba spomienky a tieto papeky. Isto ich ešte niekto využije. Tak, ďakujem za pozvanie. Špinavý som, dúfam, že to nevadí. No, čakaj, ja takisto. Dobre, však ja sa ozvem určite. No, prišiel by som niekedy. Ja chápem, že odtiaľ to sa ti moc nechce ku nám ísť. Je to pochopiteľné. No. Je to lepšie, keď ty sem prídeš a spolu pôjdeme niekam. Vieš. No. Takže, ale však niekedy prídem určite aj ja. Takže dohodníme niečo, alebo môžeš potom aj ty prísť, ja už budem mať o 2 týždne ten čln hotový, takže hoci kedy môžeme prísť na vode, môžem prespať. Tak ešte raz díky, na video, nech máme úplne zatočený. Tak máš pekného lisca chyteného, čo viacej chceť, vieš? Že... Áno, to už je bonus. Bonus som chytil skôr ako by som mal, aby som mal chyť posledný raz. Čau. Užovka malička. Ináč chcem sa veľmi pekne poďakovať mojim podporovateľom na YouTube. Bez vás by jednoducho tie videá neboli také kvalitné a asi ani nie v takom množstve. Takže ďakujem, že mi pomáhate, aspoň šťastí si tým môžem uľahčiť život a venovať tie peniaze, dať tie peniaze teda do techniky na natáčanie. No som ešte zvedavý, že ako tento bujak vytiahnem z vody sám. Á, to dám pohode. Ako nič, takto. Ešte by som mohol vyliať tú vodu, že? No, toto nebude jednoduché, ale dám to. Takže táto cesta vyše 5 hodinová, a to je tým, že je piatok, veľa aut všade. Takže vyše 5 hodín mi trvala cesta sem. Thank you.